Začíná nám sobota, dneska prvním hostem Josef z Landscape of Shadows. Vítám tě tady. Čau. Čau, čau. Čau, čau. Díky moc za pozvání. Bavili jsme se. Nějaká cesta vás sem čekala, ne zrovna krátká, přijeli jste před chvílí, už vlastně slyšíme v dáli zvučení bicích, takže za chvíli jdete na to. Jak se dneska těšíte na tu party? Úplne super. Včera sme hrali na Harryfestu, bolo to úplne úžasné, zhruba 200-300 ľudí. Potom sme cestovali z Harryfestu asi vyše 5 hodín sem na akciu, došli sme okolo 1:20 v ráno v podstate, tak sme len prevezali kľúče, išli sme sa ubytovať a išli sme si na chvíľku pospať, o 9:00 budík a už sme tu nachystaní, pripravení hrať. Jo, určitě, těšíme se na váš set. Mohl by se nám přiblížit Landscape of Shadows, co hrajete, jaký je to žánr, jak dlouho jste na scéně? Tak na scéne sme v podstate od roku 2019, kedy vlastne po takom rozpade kapely Incal sme mali strašne veľa nápadov, tak sme to potrebovali nejakým spôsobom sformulovať a dať dopredu. No a tam sa menila trošku zostava, hľadali sme toho správneho bubeníka, členov, chvíľku to trvalo, no a vlastne nejak sme to dali dokopy. Potom vlastne prišlo obdobie, že čo s tými nápadmi, tak sme oslovili Staňa Valáška z Studio Shopa, kde nám to pomohol sformulovať a dali sme to vlastne dokopy a vznikol Landscape of Shadows. Peťo nám nahral bici, vlastne to je bubeník zo Set Harmony, legenda v podstate, takže tak. No a odtedy nejako fungujeme. A čo hráme? Tak hráme moderný death metal melodickými prvkami, so samplami, je to atmosférické, je to aj málo trošku pochmúrne, čiže má to ten vibe moderný, ale aj starej školy. Co třeba zmiňuješ ty samply? Poměrně na živý hraní záležitost taková, že to fakt musí dobře nazvučit. Teď jste na Dead Coffee Party, tady nemám pochybnosti, tady ten zvuk je fakt skvělý, super. Ale přeci jenom, že jo, hodně s kapelou jezdíte i na místa, kde to není ideální. Jak ty samply, jako, jo, ne vždycky to v podstatě vynikne live, když to takhle řeknu. No, vždycky záleží od toho, aký je tam zvukár, aké má možnosti. Vždycky je to o tom. No a hlavne, čo je dôležité, je to, že keď je ten zvukár šikovný, tak to vyznie v pohode. Ak nemá dostatočne dobrú aparatúru, tak je to trošku boj. Že niekedy nám feedback dávajú ľudia, že hej, bolo počuť len samply, hej, bolo počuť len toto. Ale zatiaľ sme nemali nejaké veľké komplikácie s týmto, že by sa to nedalo. Stavíte na tom, na těch samplech vaši hudbu, je to jako, dodává to tu hlavní atmosféru, nebo je to spíš víc tak gitarová? Podchyťuje to tú atmosféru, ale všetko je základ tvrdých gitarových riffov. Čiže stávame vlastne na gitarových riffov a tí samply dotvárajú len celú tú kompozíciu. Vy jako kapela Landscape of Shadows máte už něco na svém kontě vydanýho, nějaký full alba, třeba nějaký videa, že dneska se hodně dělají. Jak vy k tomuhle přistupujete, jaká je ta vaše cesta? Tak, naša cesta bola jednoznačne presedaná, že čo chceme robiť. Čiže prvnež sa vydal album Better Than Live Alone, ktoré si môžete zakúpiť tu na festivale, tak vydali sme klip k songu Waiting. A išli sme touto cestou, vydali sme klip, dotočilo sa EPčko, kde si vlastne 5 skladieb plnohodnotných a aktuálne pracujeme na prvom albume. Názov ešte nebudem prezrádzať, ale je sa na čo tešiť, už máme 6 songov na veľmi vysokej úrovni spravených. Takže teraz už len posledné 2 zhruba a ide to do sveta. Fanoušci se mají na co těšit. Rozhodne. Brzy Landscape of Shadows s novým albem. Zmiňoval jsi i studio nějaký, že máte, když to takhle vezmeme, jdete tou cestou toho full alba, je do studia nahrát, dát to na nějaký nosič, nebo jdete tou cestou nahrát a spíš to rozprostřít dneska na platformy? Tak ideme samozrejme, aj čo sa týka tých platformiem, sme takmer všade dostupní, skoro na každej platforme streamovacej, Spotify, iTunes, po prípade ešte ďalšie, na ktoré si teraz nespomeniem, samozrejme je ich mnoho, ale skôr my sme zastancovia tej starej školy, CDčka, trička, merch, proste z toho, jednoducho z toho máme najväčšie potešenie, keď to môžeme človeku fyzicky brať, keď si to takto aj zakúpi aj nás podporí, nakoľko dneska tie streamovacie platformy, to určite potvrdia strašne veľké kvantum muzikantov, že
neurobili až tak dobré meno tomu biznisu a celkovo aj tej propagácii tej kapely, lebo dneska je tých kapiel veľa. Tak človek to len scrollne a nevie, ale takto, keď si to naživo vypočuje, podporuje aj tú kapelu, tak je to ďaleko väčší a intenzívnejší zážitok a má z toho takéto niečo, čo sa nedá na tom nejako predať. Tomu jako rozumím, zase, že jo, bereme to z toho pohledu, že spousta lidí díky tomu, že jste na nějakých těch platformách, tak se k vám dostane, třeba který by se k vám jinak nedostali. Jo? To je super pohled. Distribuce je pak zase trošku něčem jiné, ale jako rozumím i tomu pohledu, co říkáš ty, to je jasný. Toto je úplne zase tá druhá vec, presne, že ako ste sa k nám dostali? No boli ste na Spotify. Super. Algoritmus. Toto je ďalšia vec. Toto je zase super. Ale áno, toto tiež pomáha k tomu, aby ty kapely rástli. Aby sa boli známi. Takže když budete chtít, určitě Landscape of Shadows na Spotify, určitě i jinde, ale zmiňuji tady to, protože vlastně je to asi pro nás všechny dneska nejjednodušší, spousta lidí to zapne v autě, že jo, takže ty vaší muzice se takhle dostane nejrychleji. Samozřejmě ta druhá věc, jak ty říkáš, je pak nějaká podpora live, kdy se to samozřejmě hodí, že jo, když lidi se přijdou podívat, poslechnou, koupí merch, tyhle ty věci. Každopádně to dneska určitě můžete podpořit podporu Landscape of Shadows, který za chvíli hrajou. No a na závěr, co teď v blízké budoucnosti? Plánujete něco, máte něco v plánu mimo ty desky, ještě něco nového, co s kapelou připravujete? Tak určite ďalší videoklip sa plánuje, tak na tom pracujeme aktuálne a ako som spomínal ten album, no a ešte odohrať pár koncertov do konca roka, takže určite treba sledovať naše web stránky a hlavne Facebook, tam sme najaktívnejší a tam sa človek dozvie viac. Super, to byl Josef z Landscape of Shadows, díky za rozhovor. Čau, dík moc. Ať se vám dneska dobře hraje. Čau. Zdar.